Kam ideme? Do pohybu? Do pohybu chyby. Tak to je, tak trošku ich pohybať a pustíme ich na dráhu. Britulla. Britulla istuu Valentinkulla. Čo, ty seš na ňu jak... Není tvoja mama. Poď. No tak, Living Colors. Trojročná kobila, ktorá je teda nahlásená do jarnej ceny kobil aj do Oaks. Ukáž sa trošku. Ukáž sa, postav sa. Je to pravá sestra Linehonyho. Ten ukázal veľmi dobré výsledky na šprinterských dištanciách. Zatiaľ túto skúšame niečo dlhšie. Aj dvakrát utekala dostihy. Na dlhšiu dištanciu utekala aj Karpatsku. Si myslím, že veľmi slušne. Na kobilu, na to, že ešte nebola úplne taká dobre vyzretá, celkom slušne. Takže, a dvakrát utekala tie dostihy a dvakrát utekala, že vie utekať koncom. To je také dobré znamenie. Dokázala vyhrať 2-jedničkové dostihy prakticky. Vyhrala cenu whisky v Bratislave a Prize Diana v Ebersdorfe. Ukázala, že teda má veľmi dobrú výkonnosť. Je to kobila teda, ktorá sa narodila v Amerike. Takisto precestovala kus sveta. Tak to tam. Toto je Hangover. Takisto je nahlásená do tých dánskych klasických dostihov. Ustup sa. Minulý rok, v 2 rokoch, 2 dostihy na také trošku krátkej dištancii, 1200 metrovej. To si myslím, že není úplne parketa. Tento rok by sme skúsili niečo dlhšie hneď. A uvidíme. Také si myslím, že je to koník, ktorý by sa mal uplatniť možno až o Oaks. Tá jarná cena kobyl ešte takisto to nebude úplne ideálne, ale do Oaks by to mohlo byť už také zaujímavejšie. Tretí je Vuelto, niekdejší kon slovenského chovu. Slušný koník, dobrá výkonnosť takisto. A toto je dvojročná kobylka Britulla. To je prakticky posledný potomok z Britney, ktorý je na 50. A otec je tam Calming Influence.